Takže moje meno je Dominika Faltínová, študujem na gymnáziu v Spišskej Novej Vsi a prišla som na stáž do Národnej rady k poslancovi Martinovi Klusovi. Takže volám sa Barbara Strempeková, mám 22 rokov a študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave na Fakulte medzinárodných vzťahov a bola som na stáži u pána poslanca Martina Klusa. Tak si myslím, že budeme celú stáž takú v jednom poličku, že si celú to budem pamätať. A najlepší z tých všetkých ťažko vybrať. Takže neviem. Takže počas toho, že sme zažili veľa zaujímavých vecí, zúčastnili sme sa rôznych výborov, ako napríklad výbor pre pôdohospodárstvo, výbor pre európske záležitosti alebo zahraničný výbor. Zúčastnili sme sa konferencie, ktorá bola vlastne o stave Európskej únii. Moja dôvodová správa sa týka hlavne nezamestnanosti na Slovensku. A to z toho dôvodu, lebo dosť veľa počúvam od ľudí, od svojich blízkych, ktorí hlavne zamestnávajú nejakých tých ľudí, že vlastne ich odmietajú, že im stačí iba vlastne podpora od štátu a oni si z toho vedia vyžiť. Akože z jednej strany je to pekné, ale z druhej strany čelíme ako štát dlhu, ktorý je voči Európskej únii a snažíme sa to splatiť. No len tí ľudia vlastne, som sa asi tak okrela. Moja dôvodová správa je vlastne o tom, aby študenti vysokých škôl sa mali povinne odbornú prax počas štúdia. Tí ľudia, ktorí nepracujú, vlastne neprispievajú do štátnej pokladnice, tak vlastne oni iba poberajú peniaze zo štátnej pokladnice, teda je tam tých financií menej. A štát ako Slovenská republika nemôže voči Európskej únii tak skoro splatiť ten dlh, ktorý má. No pre mňa ako pre študenta je to dôležité, lebo myslím si, že školstvo na Slovensku, vlastne porovnanie školstvo na Slovensku a školstvo v zahraničí, si myslím, že je veľký rozdiel v tom, že študenti v zahraničí vlastne majú povinné takéto praxe. A myslím si, že je to dôležité, lebo potom človek príde po vysokej škole, sa chce zamestnať a nemá žiadnu prax. Čiže myslím si, že je to aj pre študenta výhodné a potom vlastne aj pre tie firmy. Takže sme boli na zahraničnom výbore, aj výbore pre európske záležitosti. Tiež sme boli a navštívili sme dom Európskej únie, ktoré je v Bratislave. Boli sme tam na konferencii. Tiež sa mi páčilo, keď sme chodili na schôdze. A najviac, čo musím aj oceniť, je, že vlastne dosť často sme boli aj s tým pánom poslancom. Sa nám dostatočne venoval. Si myslím, že to bolo také pekné od neho. Poslanec je, ja som bola veľmi milo prekvapená. Mala som, a to teraz akože hovorím úprimne, ja som mala takú predstavu, že neviem, že proste budem sa bať ho osloviť alebo niečo, ale bol veľmi príjemný, veľmi milý, sympatický a taký ľudský hlavne. Čiže veľmi dobrý dojem som z neho mala.